Vitajte pri počúvaní Talku. Rád by som sa podelil o svoj názor na našu novú slovenskú televíziu STVR, konkrétne o stanicu Šport. V lete sa konali letné olympijské hry v Paríži. Každý, kto sa aspoň trochu zaujíma o šport, vie, že Slovensko získalo jednu bronzovú medailu vďaka Matejovi Beňušovi a aj niekoľko štvrtých miest. Je tu veľký úspech pre Slovensko. Samozrejme, gratulujem všetkým športovcom, ktorí sa na olympiádu vôbec dostali. Program bol veľmi bohatý. Videli sme tenis, vodný slalom, futbal, rýchlu chôdzu, cestnú cyklistiku, skateboarding, box, basketbal a mnoho ďalších športov, ktoré sme mohli sledovať v priamom prenose na našej televízii STVR. Nemôžem povedať, že som sledoval každý priamy prenos, ani väčšinu z nich, pretože program bol taký nabitý. Vysielali aj športy, v ktorých Slovensko nemalo zastúpenie. Bohužiaľ, tu isté sa nedá povedať o paralympijských hrách. Program z paralympijských hier bol veľmi chudobný, neboli žiadne priame prenosy zo športov, kde Slovensko nemalo svojich športovcov. Priame prenosy boli len vtedy, keď sa niektorý z našich športovcov dostal do semifinále. Napriek tomu, vďaka úspechom našich parašportovcov, tých prenosov bolo dosť. Naši parašportovci získali 5 medailí, 3 zlaté a 2 strieborné a 1 štvrté miesto. Tu znamená, že naša slovenská televízia odvysielala minimálne 5 priamych prenosov z paralympijských hier. Samozrejme, okrem priamych prenosov boli aj štúdiá, kde diskutovali a rozoberali ich úspechy, a taktiež zhrnutia, kde hodnotili celý paralympijský deň. Myslíte si, že takáto inklúzia v slovenskej televízii STVR je dostatočná? Paralympijské hry nemajú toľko športov ako olympijské, ale ponúkajú veľmi zaujímavé disciplíny, ako napríklad ragby na vozíku, basketbal na vozíku, tenis na vozíku, parajudo a mnohé ďalšie parašporty. Nemyslím si, že tieto parašporty nie sú dostatočne zaujímavé, ale nie sú dostatočne propagované. A nejde len o tých 12 dní paralympijských hier. Prečo by nemohli mať svoju časť v pravidelnej večernej relácii na STVR, ktorá sa volá Góly, body, sekundy? Mohli by aspoň spomenúť, že získali medaily na majstrovstvách Slovenska, Európy alebo sveta. Takto by mala vyzerať skutočná inklúzia. Dovolím si tvrdiť, že parašportovci nepotrebujú viac pozornosti ani uznania ako bežní športovci, ale zaslúžia si, aby ich úspechy boli spomenuté a dostali sa viac do povedomia. Parašport je rovnako hodnotný šport ako každý iný.